Hypotekárna kríza v Spojených štátoch bude stáť americké banky viac, než sa doteraz predpokladalo. Analytici tvrdia, že banky pravdepodobne priznajú ďalšie miliardy strát. Problémom čelia už od leta. Odporúčania analytikov, aby sa investori vyhli akciám veľkých amerických bank, potvrdzujú, že Európa a Amerika sú v tejto oblasti previazané. Je teda na mieste aj otázka, ako takáto situácia môže ovplyvniť náš bankový či úverový trh. Ten sa totiž v ostatných rokoch výrazne rozrástol. Úver na Slovensku už využíva polovica domácností. Pomaly začíname dobiehať najbližších susedov, ale aj krajiny západnej Európy. Obavy zo zadlžovania sa teda ustupujú. Prevažujú nižšie úvery, pričom najobľúbenejšie sú stále nákupy na splátky. Využíva ich v súčasnosti približne pätina domácností. Povolené prečerpanie na účte, tzv. Kontokorentný úver, v prípade dočasnej potreby peňazí vyskúšala každá šiesta domácnosť. Pôžičky na vyššie sumy sa týkajú predovšetkým kúpy alebo rekonštrukcie domu a bytu. Stavebné sporenie, ako aj hypotekárny úver využila každá 10. domácnosť. Voči takejto forme financovania sú oveľa viac ústretovejší mladí ľudia od 25 do 35 rokov. Problémy so splácaním majú chorí a nezamestnaní. O hypotekárnej kríze v Amerike, ale aj o úveroch a ich nástrahách u nás sa budem rozprávať s hlavným ekonómom Slovenskej sporiteľne Jurajom Bartom a finančným analytikom Marianom Búlikom. Dobrý večer, páni. Dobrý večer. Pán Barta, vieme, že teda americký trh zápasí s určitou krízou, najmä ten hypotekárny trh, aj sme to počuli v príspevku. V auguste sa výstavba nových bytov a domov spomalila, čo sa týka za uplynulých 12 rokov na tú najnižšiu úroveň. Aké sú podľa vás prognózy? Naozaj sa naplnia tie očakávania prognostikov a analytikov, že nízke ceny a ďalší pokles predaja bude viesť k počtu rastu ľudí, ktorí nebudú môcť splácať hypotéky? Treba si predovšetkým uvedomiť, že v Spojených štátoch v posledných rokoch prebiehal naozaj boom hypotekárneho sektora, boom v cenách nehnuteľností. Bolo to obdobie nízkych úrokových sadzieb, ktoré umožňovalo mnohým ľuďom, aby si vzali úvery. No a zdá sa, že to obdobie nízkych úrokových sadzieb sa skončilo a s tým prišli aj problémy, ktoré dali sa predvídať a mnohí ich aj predvídali. A treba tiež povedať, že tá kríza priamo na trhu s úvermi nie je nejak zásadne veľká, nie je nezvládnutelná. A aj tie straty, o ktorých hovoríme, nevyplývajú možno priamo zo zlyhaných úverov, ale skôr od rôznych derivátov, ktoré sú na ne naviazané. Pán Búlik, do akej miery môže tá americká kríza alebo kríza na americkom hypotekárnom trhu ovplyvniť Slovensko alebo stredoeurópsky trh? Môžeme očakávať niečo podobné aj u nás? Tak verím tomu, že zatiaľ nie, pretože z tej praxe vyplýva, že slovenské banky majú zatiaľ veľmi striktný postoj k tomu, akého klienta môžu prijať do úverového vzťahu. Takisto aj tá chyba, ktorá sa stala v USA, to je to, že externí sprostredkovatelia mali väčší kontakt s klientom ako samotná banka a mohli teda trošku ovplyvniť, komu dajú a komu nedajú hypotéku, tak to u nás neexistuje. V podstate tá banka je konečným človekom a konečným subjektom, ktorý povie, áno, tento človek môže dostať hypotéku a tento nie, sprostredkovateľ to neovplyvní. Keď už sme pri tej Amerike, tak americké úvery alebo americké hypotéky prichádzajú mi momentálne v tejto situácii, pretože možno Slovák, ktorý si zobral americkú hypotéku, sa obáva, čo s tým. Súvisia nejako americké hypotéky s tou americkou krízou, pán Barta? Zo okolností najčastejšie sa nás pýtajú na to, čo sú americké hypotéky. Američania, ktorí prídu na Slovensko a takýto pojem nepoznajú. Je to na Slovensku používaný pojem, ktorý označuje spotrebný úver zaručený nehnuteľnosťou, teda úver, ktorý zaručí niekto nehnuteľnosťou, ktorú už má vo vlastníctve a tie peniaze použije na niečo iné, ako je nákup nehnuteľnosti. To znamená, že je to čisto iba názov? Áno, to je iba názov. Nesúvisí to s americkou krízou? A už vôbec nie s krízou. Pán Búlik, poďme k tým konkrétnym hypotékám na Slovensku. Keby sme to mali porovnať s inými európskymi krajinami, sú u nás hypotéky drahé alebo na akej úrovni sa pohybujú? Tá priemerná úroveň pre normálneho človeka, by som povedal, okolo v súčasnosti 5,5-6% úročenia pri, povedzme, jednoročnom fixe. To znamená, tie hypotéky už boli aj drahšie, boli aj lacnejšie. Je to taká priemerná úroveň. V porovnaní s okolitými krajinami, možno v Česku, sú trošku lacnejšie tie hypotéky, pretože majú nižšiu tú centrálnu úrokovú sadzbu. Každopádne to riziko, alebo teda to, že či tá hypotéka je drahá alebo nie, nevyplýva len z úrokovej sadzby, ale aj z možných ďalších poplatkov okolo toho, ktoré sa k tomu pripájajú. Takže ja by som povedal sumárne, že nie sú drahé. Nie sú drahé. Nie sú Tie drahé. poplatky sa pohybujú asi na akej úrovni?
Tak je tam určite vedenie úverového účtu, povinný bežný účet k tomu, možno je to v 100 korunách mesačne. Ja verím to, ak dnešné nehnuteľnosti sa pohybujú rádovo v miliónoch korún, tak naozaj sú dôležité faktory iné ako to, že či zaplatím 100 korún za vedenie účtu alebo nie. Pani, teraz sa často diskutuje o tom, či prijatie eura môže nejakým spôsobom ovplyvniť cenu hypotéky ako takej. Niektorí analytici tvrdia, že tá cena pôjde dole. Pán Barta, váš názor? Ako už bolo povedané, úroveň úrokových sadzieb na Slovensku v podstate je už vyrovnaná s tým, aké sú úrokové sadzby v eurozóne, prípadne o niečo vyššia. Takže aj v eurozóne sa skôr očakáva mierny rast úrokových sadzieb, takže samotný vstup do eurozóny nijako už neovplyvní úrokové sadzby na Slovensku, alebo respektíve veľmi málo. Z krátkodobého hľadiska, z dlhodobého hľadiska tým, že Slovensko bude súčasťou eurozóny, kde tie úrokové sadzby zrejme budú nižšie, ako by boli na Slovensku, ak by súčasťou eurozóny nebolo, tak dá sa očakávať, že tie úrokové sadzby budú o niečo nižšie než dnes. Niektorí analytici sa obávajú aj tých snách vlády obmedziť úroky pri úveroch. Aký je váš názor na túto snahu vlády, pán Bulik? Tak je to celkom zaujímavé. V podstate to tu ešte nikdy predtým nebolo. To znamená, vláda sa snaží celkom o rozumnú vec, to znamená zabrániť, aby niektoré inštitúcie požičiavali veľmi draho. Ale či to pomôže, je otázne, pretože ľudia, ak si nebudú môcť takto draho požičať, tak im nepožiča nikto. Takže je otázkou, že komu to vlastne pomôže a či to zamedzí tomu, aby napríklad možno aj nejaký ten čierny trh neposkytoval možno ešte drahšie úvery namiesto tých nebankových inštitúcií. Páni, ale Slovensko sa v rámci toho úverového trhu rozrastá, pretože už aj Slováci si začali viac požičiavať, nemajú toľko obáv ako v minulosti. Prieskumy hovoria, že až polovica domácností spláca momentálne nejaký ten úver. Na jednej strane je to asi signál, že sa dostávame k tej vyspelosti, k tým vyspelejším krajinám, ale nie je to na tej strane druhej nejaká hrozba, možno pre tých klientov alebo pre úverový trh ako taký? Áno, naozaj platí, že v posledných rokoch úverový trh na Slovensku rastie, objem poskytnutých úverov aj počet klientov, ktorí si vzali úvery, rastie. Ale treba povedať aj to, že tie čísla, ktoré na Slovensku dosahujeme, sú oveľa nižšie než vo vyspelých krajinách Európskej únie. Tam je ten rozdiel 10-násobný oproti povedzme Spojeným štátom ešte vyšší, kým u nás je pomer povedzme hypotekárnych úverov k hrubého domácemu produktu asi 8%. V Spojených štátoch je to vyše 70% a v niektorých kroch Európskej únie, v niektorých krajinách Európskej únie na tých najvyspelejších bankových trhoch je objem úverov domácnostiam vo vzťahu k hrubému domácemu produktu viac než 100%. U nás je to 14%. To znamená, že ten rozdiel je naozaj veľký a aj napriek tomu rýchlemu rastu v minulých rokoch, aj napriek tomu, že ten rýchly rast zrejme bude pokračovať aj v ďalších rokoch, nejaké zásadné problémy z tohto zrejme vyplývať nebudú. V každom prípade môže sa stať, že niektoré domácnosti, niektorí klienti precenia svoje schopnosti, prípadne banka ich schopnosti neodhadne dobre, alebo sa ich situácia zásadne zmení a nebudú schopní splácať úvery, ale žiadny veľký rozsah sa tu nedá. K tomu nesplácaniu sa určite dostaneme, ale možno by ma zaujímalo, či je jedným z hlavných dôvodov toho rozrastajúceho sa úverového trhu aj zjemňovanie tých prísnych podmienok, ktoré banky stanovovali v minulosti, pán Bulik. Alebo pán Barta, nech sa páči. Ak môžem povedať, nemyslím si, že je hlavným dôvodom nejaké zjemňovanie podmienok, ktoré majú banky. Jedným z dôvodov je to, že banky sa postupne učia lepšie odhadovať riziko. Súvisí to aj so vstupom zahraničných investorov, ktorí prinášajú nejaké know-how. Súvisí to aj s tým, že lepšie poznajú slovenský trh postupne, ktorý sa rozvíja. No ale hlavným dôvodom toho, že úvery rastú, je, že sa zlepšuje finančná situácia domácností. Zvyšuje sa ochota brať si úvery, súvisí to s tým, že sa zlepšujú výhliadky do budúcnosti alebo dôvera ľudí v budúcnosť. To znamená, že tie dôvody ani nie sú tak na strane bankového sektora, ako skôr schopnosti a ochote ľudí brať si úvery. Na jednej strane sa teda rozrastá ten úverový trh, ale na strane druhej sa aj zvyšuje počet tých neplatičov úverov, ale banky majú isté páky, ako tomu zabrániť alebo ako proti tomu bojovať a jednou z nich, možno takou najhraničnejšou, je aj exekúcia. Pán Bulik, aký máte na to názor? Už evidujete nejaké takéto prípady, že Slovenská banka musela siahnuť k exekúcii? Tak v podstate tých prípadov samozrejme pribúda. Ja by som ešte trošku spätne, že Slováci sa učia rozumne sa zadlžovať. To znamená, ešte veľa ľudí naozaj nevidí rozdiely v úverových možnostiach alebo úverových poplatkoch, úrokoch a tak ďalej. Že naozaj sa vzdelávajú aj v tejto oblasti a potom sa nemôže stať to, že nedokážu splácať. Ak teda dokážu si reálne zhodnotiť vlastnú finančnú situáciu a naplánovať si, koľko tá splátka musí každý mesiac odísť,
môže sa stať, že nikdy sa nedostanú do zlej situácie. Keď sa už dostanú, banka väčšinou je prinútená byt, alebo teda nehnuteľnosť predať, ak ide o nehnuteľnosti. Ak je tam ešte nejaký zvyšný dlh, tak vtedy pristupuje naozaj k exekúciám. Všetkému tomuto ale samozrejme predchádza veľká ochota bank dohodnúť sa na upravených splátkových kalendároch a nejakým spôsobom sa v dobrom s tým dlžníkom rozísť. Hovoríme o neplatičoch a podľa tých posledných prieskumov sú také dve základné kategórie tých klientov, ktorí najčastejšie nedokážu splácať úvery, a to sú chorí ľudia a nezamestnaní ľudia. Možno dalo by sa povedať, aké sú tie ďalšie dôvody, prečo sa človek stáva neplatičom, čomu sa vyhnúť pri splácaní úverov? Tak sú to v podstate veľmi jednoduché dôvody. Najčastejšie naozaj je to buď choroba, úraz, alebo smrť jedného z manželov alebo partnerov. Možno aj nepredvídaná materská dovolenka, respektíve nepredvídaný výdavok na nový automobil, ktorý môže byť nevyhnutný. Môže naozaj tú rodinu priviesť na okraj, respektíve na samotnú tú hranu toho, že majú tzv. Gilotinové úvery, kedy každá jedna vynechaná splátka by okamžite dostávala do platobnej neschopnosti. Čiže opätovne vravím, schopnosť plánovať si vlastné financie, respektíve vyhľadať pomoc vo finančnom plánovaní, môže človeka od tohoto vystrihať. Nech sa páči. Samozrejme, treba povedať aj to, že chorobe alebo nezamestnanosti človek ťažko sa môže vyhnúť nejakým plánovaním, ale v každom prípade banka chápe, že ľudia sa dostávajú do situácií, do ktorých sa nechcú dostať a ktoré im môžu spôsobovať problémy, a preto naozaj chcem potvrdiť to, čo hovoril pán Bulík, že v takejto situácii banka je nápomocná a snaží sa nájsť také riešenie, ktoré jednak neohrozí jej ďalšiu činnosť alebo jej peniaze, ktoré klientovi požiča, ale zároveň umožní klientovi sa z tejto situácie dostať. Už sme hovorili o tom prijatí eura, ja sa na chvíľočku k tomu ešte vrátim. Spomínali ste, že úroky zrejme nepôjdu až tak výrazne dole, ako to niektorí očakávajú, ale dalo by sa možno očakávať, že bude v ponuke viac úverových produktov a že banky budú medzi sebou viac konkurovať? Dá sa očakávať, že možno niektoré banky z iných krajín budú ponúkať úvery na Slovensku, ale treba povedať, že ten trh na Slovensku je natoľko konkurenčný a ten stupeň konkurencie je tak vysoký, že ani z toho zrejme nebudú vyplývať nejaké zásadné zmeny na trhu. Pán Bulík, ešte záverečná otázka. Sme v predvianočnom čase. Čo hovoríte na tie akcie bank, ktoré ponúkajú v rámci tých vianočných ponúk? Je to efektívne? Je to dobré pre slovenské domácnosti? Tak ja vravím, existujú dobré a zlé úvery. Ak si človek dokáže naozaj reálne zhodnotiť, na čo má, a keď na to nemá nasporené a chce si požičať, kľudne nech si požičia. Ak si vie povedať, áno, toľko to viem splácať, tie úroky nie sú prehnané, je to rozumné sa zadlžiť. Väčšina tých dlhov dokonca dokáže byť takých, že ak do určitej doby splatím celú dlžnú sumu, je to bezplatné. Čiže ideálne využívať naozaj bezúročné úvery, ak sa dá. Páni, ďakujem veľmi pekne za návštevu štúdiu. Pekný večer. Dovidenia. Ďakujem.